Aby si sa vysekal, tak nepotrebuješ jesť menej jedla. Respektíve potrebuješ jesť menej kalórií, ale menej jedla to byť nemusí. Preto vám dneska ukážem môj go-to v diete. Okrem toho, že som schopný takýto ľadový šalát zjebať aj celý naraz. Tak keď sa rozhodnem byť trošku kultivovanejší človek, tak si z neho spravím takýto krásny Cezar šalát s balkánskym syrom, takže poďme na to. Dobre, nie, máš som stále každá tú úvod, ale... Ja však inak ozaj. Ježišmária, serus. Potrebuješ schudnúť? No, vyšlo by sa mi. Hej, potrebuješ? Nemáš pre mňa nejaký dobrý recept, Jano? Úplne fejková steka z Turecka. Ale máme sme išli z okolo. Ježiš, čau! Janko, čau! Serus! Čo ty úplne doma na byte? Ale v dobrom. Ale nejaký bachratý si počúval. Ja? Potrebuješ schudnúť. Potrebujem aj teraz schudnúť. Potrebuje. Nemáš pre mňa nejaký popičí recept? Dneska si nedaj večeru, ale iba toto zjeb. Takže... To piče. Daj to aj mne a ja si to... Nech to rastie. Idem už. Čo je potrebovať? Základ všetkého, ľadový šalát. Ktorého niekto už kúsol. A tento je fakt, že dobrý. Toto ohľadala nejaká myš, ty kokos, normálne. Ľadový šalát, ja to budem takto si tu laškovať s mojím šalátom. To všetko chceš nakrájať asi, že? Iba normálne. Takto? Iba z toho budem odkusovať a vyplovať toto, vieš. Tak ľadový šalát je jedna z tých magických potravín, ktoré reálne stráviť ich spáli viac kalórií, než samotný ten šalát má. Takže vlastne v princípe je to infinite shredding glitch. Inak chúďa telo, ty kokos, normálne. Čo sme kravaty, kokos, čo máme báchor a toto všetko ostatné, že proste vieme toto tráviť, to neviem. Nekrážaň? To rukami roztrhám. A tú horku nejaké takéto dáme? To stačí jesť. Do piče. Ako sa... Do piče z môjho receptu. Dajme tam celý ten šalát, nech to je natlakované. Počkaj trošku. Inak ale dobrý je, fakt, že sladký. Inak fakt som bol šokovaný, keď som zistil, že ľadový šalát vie byť fakt, že mega sladký. Tomu ver. Hovorím. To je strašne underrated proste. No je snack. Dobre je na tom to, že ty naplníš celú takúto veľkú misu. A v podstate je to nelimitovaný objem. A samozrejme, že to nie je úplne to isté ako zjesť normálne, že 1000 kalórií. Samozrejme, že toto telo cíti a samozrejme, že aj tie samotné kalórie a tie živiny to telo cítia samé o sebe, bielkoviny a tak ďalej. Ale aj ten objem je jeden z faktorov a toto je objemné, že dosť. Balkánsky syr z Jim Beamu, respektíve Pilos z Lidlu, čiže balkánsky syr. 50 gramov tam dáme, že baj očko. Jak hovoria ľudia, ktorí si myslia, že sú vtipní. Baj očko. Seriu už najviac, že zlé vtipy. Ty kokos, to bolo fopa. A tí, čo máte laktózovú intoleranciu, sa môžete aj zosrať. Recept je to dobrý. Ty mi len hovor, že čo mám robiť a oblizuj si prsty. Počúvajte, povedzte mi, či umývate alebo neumývate kuracie mäso. Lebo umývať mäso je pičovina na entu. A prečo sa umýva to mäso? Do piči, však ono nepadalo takto na zem, že my máme nejaké štandardy reguly. Keby na to náhodou bola salmonela, hej? Tak vy keď to umiete tou vodou, tak vy si tú salmonelu rozdebete komplet po celej kuchyni. A až ho dať na inú dosku ideálne, ak by si mal byť úplne antisalmonelový, hej? Nakrájaš si ho a tepelne ho upravíš. A keď tepelne upravíš mäso, tak z neho všetko odíde. To, že ho umieš, tomu piču pomôže. Vy si reálne myslíte, že vy keď ho zjete, že surové, že umieš, ale surové, keď je na ňom salmonela, tak potom, že na nej salmonela môžeš zjesť, ne? Ak umývate kuracie mäso, tak zomrite. Nenávidím vás. Ďakujem, že si na mojej strane. Ale keď nechceš vôbec riešiť, že či umývať, neumývať, tak si kúp to konzervové z Jim Beamu, ktoré je už hotové a máš vybavené. Kódik Jany 5, aby si už to na svojom orderi. Tak je, to bude aký šmak, kurva, už sa teším. Nemáš žiadne kalórie. Lebo to kuracie prso čisté? Najebeš na toto kofte? Je to dobré kokot, podľa mňa aspoň. Kuracie prso je čistá bielkovina. Lenže problém je ten, že ľudia, čo sa snažia nabrať svaly, jedia strašne clean a majú dobrý pocit z toho, že jedia zdravo. Lenže ty keď celý deň ješ šalátiky a chápeš a tvoja jediná príloha sú zemiaky, to proste fakt, že dietné veci a ješ iba kuracie prsia a neviem čo všetko, tak zistíš na konci dňa, že 2000 kalórií a som celkom že plný. Čo by bolo super, kebyže chceš sekať, ale není to super, keď chceš reálne nabrať nejaké svaly. Čiže toto je vlastne šalát pre takých, čo sú sekať. Keď chceš vyrysovať, keď chceš zhodiť tuk. Kuracie prsia je veľmi dobré, keď vysušíš. To je výborné jedlo. Odjazd. Krása. Ale nie je tam ten olej olivový ani, takže to bude mať 300 kalórií. A my to budeme jesť? Čo? Dosť som plný. Vyjebeme to do koša. No a toto je krásny výsledok a najviac crazy časť je, že celé toto má menej kalórií ako takýto jeden hotdog z Lidlu. A tento hotdog by som aspoň ja s mojou veľkou papulou zjedol na 2 kusy. To ale nič nemení na tom, že tento hotdog je brutálny a tým, že som v objemovke, tak spášem obidve. Majte sa pekne.